Pán Majdan, pán Šimko, vy ste vystúpili dnes na tlačovej konferencii strany Hlas, ktorá sa venovala migrantom. V vašich obciach máte osobné skúsenosti s migrantami. Nebolo to moc potešujúce, čo odznelo. Pán Majdan, aká je situácia vo vašej obci? Situácia v našej obci momentálne je, dá sa povedať, upokojujúca. Zatiaľ dnes ráno, ako sme odchádzali, našťastie sme nezaznamenali ani jedného takže no, nevieme, čo nás čaká, keď pôjdeme domov alebo zajtra ráno. Čiže dnešný deň bol, dá sa povedať, taký bežný. Ale na zajtra, napozajtra uvidíme. Vy ste hovorili o tom, čo sa dialo pre tromi dňami od 6. ráno do 6. večera? No áno, som spomínal, že toho 1. 9. sa v našej obci ráno o 6.00 E, prišlo 52 migrantov na miestne futbalové ihrisko, ktoré som e, videl vlastne, lebo nakoľko tam bývam oproti, tak som išiel rovno za nimi. A to vám nikto neavizoval, že prídu? Nie, nie, nie. nie. Vy ste len pozerali z okna, zrazu ste videli skupinu ľudí? E, áno, presne tak. E, nie prvýkrát, ako som spomínal, že tam bývam. Minulé e, z okolností už dvakrát, raz keď som išiel na obecný úrad, chodím už na Šiestu, tak som začul rôzne také výkriky a tak ďalej v pozadí, alebo z cesty od cesty smerom od Chrastinec, tak to boli oni v počte CCA 25 takým som vyparkoval a tak ďalej, tak som ich prichytil už pred obchodom. Nasmeroval som ich oproti obecného úradu kde sme, kde, odkiaľ som zavolal políciu a potom sme počkali do príchodu policie, tam sadli si a, a čakali sme na políciu. A u vás, pán Šimko? U nás bola prvá migrácia tak zachytená, že prišli zrazu po hlavnej ulici, prišli do obci, ľudia pozerali po nich, boli to takí vyjavení, prekvapení ľudia, nikto nič nevravil, všetci pozerali po nich, a už potom som ja vyšiel von a zaregistroval som ich a zavolal som policiu. Našťastie bol tam jeden neslúžiaci policajt, ktorý bol z obci, tak ten ich niekde navigoval, pozbierali a navigovali ich pred obecný úrad. Tam sme čakali na riadnu piemečku, že by prišli ich zaregistrovať a prosto mi strážili celý deň. Nemali v tom momente len, len jedno, jeden autobus, ktorý mal cca 15 miest a tých 32, 37 bolo dokonca, 37 migrantov odnesol na trikrát. A už avizovali, že aj v druhých dedinách, majú zgrupovaných, e, e, takisto mali väčšie počty v okolí a tých pomaly odvážali. U nás naposledy, keď my ich zaregistrovali, bolo ráno 7 hodín a odviezli posledného migranty, bolo 10 hodín noc, noci už. Vy ste spomínali, pán Šimko, že... Pardon, vy ste spomínali, pán Majdan, že čo, A v akom stave potom bol ten, to, a ten amfiteáter? Oni si tam založili oheň. Muselo sa to, sa to prísť uhasiť. Zrejme majú iné návyky ako Slováci. Áno, spomínal som, že prišli, prišli, prišli ich 52. založili si oheň a kontrolovali prístup, či nemajú možnosť dostať sa do šatní a tak ďalej a tak ďalej. Potom som prišiel, tak oheň zahasili, ale nebol to až taký oheň, len ohň, no, také ohnisko a... Si tam tuli niečo opiec? Nie, nie, skôr tam boli... No nie je zima? No bola zima vtedy ráno a mali aj také ročné dieťa, mm. 16-mesačné a tak ďalej, neviem, odhadom. No a ako som spomínal, potom ďalší prichádzali, ďalší a ďalší a zrazu ich bolo 179, no. Není to nič príjemné, keď tam musíte stáť a, a ako som aj spomínal, že s počtom, zvýva, akož býva človek smelší a oni v počte 179, my len 5, tak nemali sme tam veľmi čo riešiť, ale vyriešili sme to tak trošku humorne že sme detičkám dali loptu a nakoniec si tam, si tam oni zahrali futbal na ihrisku. A bol pokoj aspoň, nemuseli sme sledovať, že kde jedu a tak ďalej a tak ďalej. A potom prišla polícia a potom ich začali brať do veľkého krtíša autobusom. Vy ste spomínali, že ľudia sa ich báli, oni išli ráno do obchodov a nevedeli, o čo ide. Boli asi prekvapení ľudia, že koho vidia v obci? Áno, áno, to bolo na druhý deň, hneď ráno v sobotu o tej 6. 6.15, kedy som zavolal aj políciu, rovno zase pred mojim domom, ale už rovno na ihrisko išli. To znamená, že mám taký pocit, že tá skupinka, ktorá bola deň pred nimi na miestnom futbalovom ihrisku, nejaké avízo alebo nejaký iný, signál, že tam je dobre postarané a tak ďalej, že, že pitnú vodu dostanú, je tam prístrešok, keby pršalo. Tak rovno išli na ihrisko, no a zase som bol vonku, tak som povedal, že tam nie, nech idú rovno. Takže išli rovno, zastavili sa pred obchodom, ktorý bol otvorený, všetci sa nagrupovali, e, vravím, s pedesiatkami, stovkami, vykúpili tam, dá sa so povedať, čo sa dalo, chleba, rožky e, a iné veci. Áno, ľudia prichádzali a s obav, obavami, že čo je, tak sa vrácali naspäť domov. A, a vám nevolali, že čo sa deje? Áno, áno volajú aj mne stále, keď e, uvidia emigrantov, tak mi volajú, ale e, ja buď už som zavolal políciu, vtedy, keď mi oni volajú, lebo vravím odtiaľ, prichádzajú odo mňa. Takže tak. A ešte jedna maličkosť, čo som aj zabudol povedať, že 2 km od nás je utečenský tábor. Opatovská Nová Ves. Nechápem, že prečo tam týchto migrantov nenosia. Viete, tam by bolo o nich postarané. Však je tam kuchyňa, všetko, kúrenie a tak ďalej, sociálne zariadenia, sprchy. A vy ste potom, ako ste dali vedieť občanom, ste dali nejaké hlásenie miestneho rozhlasu alebo písomne niekde boli oznami? Nie, nedávame nič. Žiadne usmernenie máme my. Máme také usmernenie z krízového štábu, respektíve z okresného úradu, že treba volať 158. Čiže voláme 158. Nevieme sami, že aký je postup. Zajtra máme zase jedno jednanie o 11. tak s prednostkou okresného úradu a myslím, že aj s riaditeľom policajného zboru, nie som si istý, tak budeme múdrejší. Trváme tiež na tom a chceme nejaké usmernenie tiež, aby sme, aby sme vedeli, aký postup Pán Žimko, vy ste spomínali, že došlo k takému incidentu, keď 47 migrantov obklúčilo policajta. No. O čo išlo? No, bolo už podvečer a dožadovali sa jedla. A policajný vrav, že on to nevie zabezpečiť, že akým spôsobom to on nemôže odísť a doniesť im jedlo, ani nevie, ako doniesť, objednať. Tak, Išli okolo neho, oni svojim, svojou rečou vraveli, oni nerozumeli, o čom rozprávajú, ale, ale, proste ukázali na žalúdky, že, že sú hladní, že by už chceli ísť ďalej. No oni vraveli, že príde migračný autobus, ale trošku musia vydržať. Ale jednoducho išli okolo neho, ten druhý tak vyhodnotil, druhý policajt, že musí ho ochraňovať, aby, aby náhodou fyzicky nenapadli. Nenapadli ho fyzicky, to vravím ako aj tedy, ale, ale potreboval ochraniť svojho kolegu, aby sa urobil poriadok. Tým pádom sa migranti e, rozoskupili a išli znovu na jednu kopu, kde, kde im určili miesto a tam čakali na, na ten ďalší autobus, ktorý ich mal viesť. Ako je to z finančného hľadiska s kompenzáciami? Samozpráva je už aj tak bez tak zaťažená. To, čo bolo slúbené, ste nedostali už aj kvôli kompenzáciám elektrických energií. A takéto navyššie záležitosti, ja neviem, vy ste spomínali dezinfekciu tých sociálnych zariadení, že stal tam neporiadok, nejaké upratovacie služby. A z čoho to budete hradiť? Z no, čoho to budeme radiť? No to musíme nejaké financie uvoľniť z nejakých iných zdrojov. Vlastne, čo sme si, čo sme si schválili na rozpočte, tak budeme musieť ukrátiť jeden rozpočet, aby sme toto vedeli vynahradiť. E, bolo tak, že sme nesvietili, šetrili sme energiami s tým, že sme nesvietili od, od polnoci do 4 rána. No ale ako sme začali vidieť túto migráciu, tak som musel, musel nechať sviečiť celú noc. S tým som chcel ušetriť francísky financie, aby som mal na, na iné výdavky, nakoľko sa energie zvýšili pre našu obec stonásobne. E, Predtým bolo 98 eur za megawatt hodinu, teraz už 199 eur za 1 megawatt hodinu. Skade zoberieme na to peniaze? Nezvýšili sa nám podielové dane a miestne dane sme zvyšovali, ale zase nemôžeme ožobračovať vlastných ľudí. Toto som počul v jednej relácii, že povedal pán to je jedno, povedal v televízii, že musíme zvyšovať miestne dane. No my nemôžeme zvyšovať miestne dane, nie kvôli sebe, lebo ja, za, ja nemusím kandidovať do ďalšej volebného obdobia, ale budem zaťažovať obec, vlastne občanov obce, a ktorí takisto už nemajú peniaze, už šetria na každom krokovi, všetko sa zvyšuje, idete do potravy, neviete nakúpiť už za 50 eur, nič prakticky. Pán Majdán, a u vás ako je to s financiami? No, takisto ako kolega povedal, sme rozpočtová organizácia, čiže budeme musieť ubrať z iná, z, od našich občanov vlastne. Ja neviem, máme šport, tak pravdepodobne športovci budú mať krátený rozpočet, čiže na úkor napríklad športu. My sme mali také indicie, že napríklad v novozámodskom okrese, že títo migranti vošli do, keď bolo chladnejšie, vošli na súkromný pozemok, pod závlahou sa sprchovali v noci, videli to ľudia na, na kamerách v nočnom videní, alebo vošli do panelákov a tam spali. Máte aj vy podobné skúsenosti? No my osobne nie, ale v, so, v susednej obci, ako kolega spomínal, v obci Koláre, tak tam normálne vošli do dvora, kde bol taký väč väčší bazén, normálne sa okúpali pokradli tam ovocie, zeleninu a išli, pokračovali ďalej normálne, ako keby sa nič nestalo. A u vás? No ja to konkrétne viem, jedna pani na zastávke bývajú, tak mi hneď vravela, že ráno prišli migranti okolo druhej, už tam boli, takisto oddychovali a preskakovali jej plot a brali jej ovoce, čo majú doma v záhrade a vo dvore prakticky. A už na ich ošanovala, tak im dala nejakú vodu, im dávala a kričala na nich, že by jej neskákali cez plot. Ale čo jedna pani stará, 70-ročná, môže robiť proti takým mladým chlapcom, ktorí sú 17-20 roční, tí preskočia aj, aj mňa, treba, ja sa nemôžem proti nim postaviť, obídu okolo mňa a už, už nemôžem nič robiť. Som bezmocný na týchto. A to tý nie je ešte stará pani. A to teraz sa bude stupňovať. Príde zima, bude, ako som bravil, príde zima. Čo bude s tými imigrantmi? Niekde sa budú musieť uchýliť. Alebo dáž bol, teraz bol dáž. E, poviem príklad. Pani Faráky už klopali noci od druhej na okno, lebo isté svietila. E, neviem, čoho sa dožarovali. Proste už aj tak išli do dvora, už vošli do priestoru, ktorý je, oni prakticky nevedia, že to je súkromný majetok, no ale i vošli do toho na faru a zaklopali jej na okno. Takže už aj ona je sama, sama žijúca dotiaľ, tak sa bála, jednoducho sa musí báť, každý človek, a ja sa budem báť, keď mi bude niekto klopať na okno, a som celá rodina tam, no ja musím ochraňovať moju rodinu, keď aj mám rodinu, takže ja som hlavný, a, a keď bude tam 20 migrantov, čo ja urobím? Ja sa neurobím voči Bez zbraní, bez všetkého, čím sa budem brániť. Nevieme, čo majú v rúksakoch, či majú zbranie, či nemajú zbranie, či majú nejakú studenú zbraň, či majú nejakú, nejakú palicu, povedzme, aj to stačí. Aj s tým ma môžu napadnúť, môžu zraziť človeka koniec. No, zo začiatku sú mieromilovní, to pravím, sú. Bola tá verbálna, verbálny útok kvôli tomu jedlu, lebo boli veľmi hladní ale doteraz sme takto nezastili, len akurát to preskakovanie cez plot nezastili. Takisto v susednej denine, to som nepovedal, e, už teraz v tomto období, ako bol ten dážď, tak vošli do jednej stavby, rozostávaný dom, vošli cez bránu a skovali sa v tom rozostávanom dome. A to konkrétne ľudia ukazovali, že ktorý to dom je a pozná ten dom. Keď som z malej čalomy, alebo veľkej čalomy, takisto poznám obyvateľov, tak viem, že do ktorého domu vošli a tam sa zdržiavali, lebo sa museli skovať pred tým dažďom. Takisto aj u nás robili ohne, ako u pána starosty. Ja som to už nestihol povedať. Pani mi ráno volá o 6:00, že tu sú migranti, pred našim domom a robia ohne. No tak som vybehol von a zakázal som to moji zahasiť a musel som ich okriknúť, že by sa, že by sa stiahli a že by nepálili ohň. Mňa len zarazilo, že média sa nezaujímali o vašu obeckej hore, že to je už tretí deň a ja som nezaznamenala teda nikde, že by nejaký bol výstup v médiách. Viete, čo akurát som aj spomínal, že my starostovia sme podniknili kroky, že sme sa e, zgrupovali, sadli sme si, sedeli sme, rozprávali sme sa o tejto téme a nič, nič konkrétne zvolali sme e, prednostku okresného úradu, takisto aj prezidenta policajného, či riaditeľ policajného zboru okresného. No ale nič, nič sa nedialo, to bolo dva týždňa asi do, dozadu, aj napriek tomu, že toto pretrvalo už minimálne mesiac, ak nie dva. No a už teraz toto, čo bolo u nás v piatok, toho 1.9., tak čerešnička na torte, tak sme už iné nič nevedeli, len z prísľuby boli zo strany okresného úradu a tak ďalej a tak ďalej, no síce teraz je už vyhlásený na mimoriadná situácia alebo mimoriadný stav, ale kým sme nezavolali médiá a to sa stalo 1.9., tak dovtedy nie je nikto, ani, ani, ani teraz potom okrem hlasu, smeru a kotlebovcov nikto z vlády alebo z budúcich, alebo z politických strán. Nikto sa nezaujíma. Vláda vôbec nie, títo aspoň prišli, ale ostatní vôbec nie. Nie je to pre vás demotivujúce, že vo vašom záujme, aj v policie by malo byť ochrániť ľudí, občanov. Od toho vás tam zvolili a vy, ako hovoríte, ste bezmocní, voláte na tú 158, dovoláte sa, nedovoláte sa, prídu o 3 hodiny. To je jedna, jeden aspekt mojej otázky. A druhý aspekt, potom, keď človek počúva tie vyjadrenia oficiálne stanoviska ministerstva vnútra, že nič sa nedieje, problém s migrantami neexistuje, len po, po opozícia to využíva na predvolebný boj. Ako to vnímate? No v prvom rade začali sa, ako vrajíme, táto ľudová strana, Kotlebovci sa, sa do toho začali angažovať. Možno, že mali nejaké avizo. tak u nás už fotili, asi prvé fotky boli od nás, ktoré robili. Začali to medializovať na Facebooku. Ale cel, cel takto ako pre vládu sa to ešte nedostalo k vláde. Pot, ako pán starosta, aj on začal prvého, ja takisto som už vtedy sa ozval pre televíziu, že či náhodou by sme nemohli nejaké, nejakú reportáž spraviť okolo toho, tak aj mňa oslovili, druhého som mal, mal rozhovor, nebol to fyzicky, telefonicky sme sa rozprávali, tak som povedal svoj názor na tieto, na tieto migrácie, čo sú... Eh, čo by som povedal, tí policajti, tí policajti robia, čo môžu. Keď, keď sa ozveme, tak už sa snažia prísť prvé kroky, kým prvý raz začínalo, tak tedy trošku to dlhšie trvalo, ale teraz už, už začali byť trošku organizovanejší, tak už si vypomáhali. Prišli, prišli takisto aj z okresu už policajti, ktorí sú dopraváci, tak tí dopomáhali týmto našim obvodným, policajtom. Takže už to začalo byť trošku také, také bezpečnejšie, ale aj tak sme ostávali sami. Ale to oficiálne stanovisko ministerstva vnútra je stále, že ten problém sa nejak nadhodnocuje, neexistuje a že je to len predvolebný boj. Nie, ja toto nerozprávam z ohľadu toho, že, že, som kandidoval za stranu hlas. Ja to rozprávam z ľudskej strany, že nevymýšľam, že by som si robil hlasy, alebo že by som robil, robil body pre, pre hlas. Ja to rozprávam preto, že by som tých ľudí ochraňoval. Nie kvôli tomu. Ten zámer sme nemali vôbec s týmto ozvením alebo s týmto ohlásením sa k médiám, že budeme, budeme propagovať nejakú stranu. My chceme ochraňovať našich obyvateľov a celé okolie, lebo toto takto ďalej ozaj nemôže byť, musíme to nejako riešiť. Ja som preto navrhoval vojsko, keď sme vedeli, keď sme vedeli nasadiť vojsko pri covide a stáli, stáli s policajtmi vojaci, takisto na hraniciach, na hraniciach okresov nás vedeli obmedzovať a prídu migranti a tu zrazu môžu migranti chodiť veselo po pomedzi nás a nevieme, aké choroby majú. No sú vyšetrení. Keď, je, keď im dávajú policajti tieto preukazy alebo tieto povolenky, kto ich vyšetrí? Je tam lekár, ktorý urobí prehliadku? Môže nejaké choroby preniesť na nás a, a to ani nezbadáme. predmety chytajú. No nemôžeme každý predmet dezinfikovať. Cez COVID nás nechali iba z modrého papierika pustiť z okresu do okresu Aho. a teraz nevieme, či nemajú nejaké infekčné choroby, žltačky, hepatitídy. Áno, presne o tomto rozprávam. Že nevieme, čo sa bude ďať. Či náhodou nám nedonesú nejaké choroby, ktoré my nie sme odolní voči tým chorobám. Tak je to také smutné, že tá, tá vláda sa vôbec zakrýva oči alebo nechce o tom vedieť. Nechápeme, nechápeme túto situáciu. Pán Majdan, ako vy hodnotíte tie vyhlásenia ministerstva vnútra, že nič sa nedeje? No, že nič sa nedieje v obciach. No, že nie že... je problém no, s migrantami. No, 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 no vede, taktiež ako kolega spomínal, že nesúhlasím s nimi, treba tam prísť, ani jeden z nich tam nebol, treba sa presvedčiť osobne vtedy, keď sú tu. Eh, mohli kľudne prísť aj v tom čase, keď ostatní vedeli, že u nás je ozaj v malej obci, kde máme 500 obyvateľov a 200 je plus 200 migrantov, tak viete. To je ťažké. Ľahko sa to vyhodnocuje, že je že žiadny problém im, no ale tak skutočnosť je iná. Skutočnosť je iná však, ináč by sme tu neboli a ináč by sme nevyuvalávali. a obdeň prežívame a, a, a áno, máme strach. Mám strach ja, má strach celá moja rodina, majú strach. E, tí starí, každý sa zatvára, uzamyká, teraz sa začal školský rok. O pol malé deti, však no, malé deti, 10 ročné sami už zvykli chodívať na autobusovú zastavku. No chodite teraz, viete, to je... Nie, nemá pravdu vláda. Je to, či len my len upozorňujeme, že toto môže byť, je to už aj teraz zlé, ale ešte horšie, horšie a horšie. A už potom, keď sa stane nejaké nešťastie, tak už potom bude neskoro. To som presne chcela povedať, že je asi dosť riskantné rozmýšľať intenciá, že však sú mierumilovní, nie sú agresívni, nič sa nestalo, že čaká do prvého nešťastia a potom to riešiť. A ešte by som sa chcela spieť, ako ďaleko sú vaše obce od Bratislavy? 200 kilometrov. Tak isto, rovnako, sme, rovnako my sme vedľa seba, 4 km obce. Nie je to zase tak ďaleko, nie. aby sa tam niekto, neviem, buď či televízny štáb, alebo nejaký politík, alebo z policie nemohli spozrieť, to som sa bol. Presne tak, kľudne však prišli aj iní a kľudne mohli aj teraz, nie len vtedy, keď je nejaká kampaň, viete, a, a treba vtedy prídu, nasľubujú a odídu. Aj teraz, toto, toto treba riešiť, však neviem, aj včera som pozeral politické relácie v TV, no v TV, aj v jednej, druhej, aj v tretej, no a vidíte, téma migranti a toto nič. No to by som bol veľmi zvedavý. Nech Mňa povedia, to tiež prekvapilo, no, že v nedelných diskusiách to absolútne no, nerezonovalo. Nech povedia, nech navrhnú, alebo nech poskytnú nejaký recept, alebo niečo, že ako do budúcna. Ozaj, ako kolega hovoril, však ide zima, ja neviem teraz, kde oni budú, alebo my starostovia sme povinní im dať nejaké. Dobre, v poriadku, poskytneme alebo, alebo nech poskytnú nejaké stany, ja neviem, a, a poskytneme priestor, však nejaký kompromis, viete, že by sme ale tak. Dnes museli... policajný prezident povedal, že to nie je jeho úloha riešiť obedy alebo strávu pre migrantov a že či spia na karimatkách. No a teraz my obce máme to v našich, našich. v našich starostiach. Veď my nevieme vlastným občanom zabezpečiť chod obce. Veď to je veľmi náročné chod obce udržiavať s tými malými, malými financiami, čo dostaneme. My máme 180 obyvateľov. Čo s nimi? Čo s toľko peniazí? Čo máme podielové dane? To, to poviem vám pravdu, 47 tisíc. Čo to je? To má, to má niekto, niekto za mesiac výplatu. A my tak, z takých peňazí máme obec spravovať a všetko zabezpečiť. Čiže nielen nie, len, nie len ten odpad, nielen nie tie obce. Ja nemám treba z, na, žiadneho, pracovníka, čo by, čo by bol, mi pomáhal. Ja robím všetko sám, upratujem, kosím, proste som dievča pre všetko. A taká obec, ako môžeš zabezpečiť ešte stravu? takže toto je veľmi smutné, že keď pán, pán Hamran povie, že to nie je v jeho kompetencii, tak nech niekos, osloví ďalšiu stranu, Niekde červený kríž, alebo niekto, niek, niekto zabezpečí. Nech sa starajú o to. Keď vedie, vieme nevládovky, organizácie, čo sú, tí majú peniaze na všetko, na toto nech dajú takisto peniaze. Na stravu, na všetko. Ďakujem vám pekne za rozhovor a držím vám teda palce. Ďakujem pekne za pozvanie. Ďakujem pekne. Pekný deň.